Mami? Áno, Miloško. Pamätáš si, ako si mi povedala, že si na Vianoce môžem vybrať akékoľvek darčeky chcem, ale môžu byť iba 3? Áno, pamätám. Tak ja som si už vybral. Áno? A čo to je? Prvý darček. Nechcem chodiť do školy. Druhý darček. Chcem druhého psa. A tretí darček. Chcem koňa. No, Miloško, ale smola. Ja som ti už 3 darčeky kúpila. Mami? Áno, Miloško. Pamätáš si, ako si mi povedala, že si na Vianoce môžem vybrať akékoľvek darčeky chcem, ale môžu byť iba 3? Áno, pamätám. Tak ja som si už vybral. Áno? A čo to je? Prvý darček. Nechcem chodiť do školy. Druhý darček. Chcem druhého psa. A tretí darček.